Takže čau, teraz sa naučíme robiť s Word editom. Keď chcete niečo vymazať, keď sa tam stromy veľké, idete takto hore, hociaký blok tam zoberete. Takto. To znamená, že first, points, alebo čo to je. Idete takto, podľa toho, že akú dĺžku chcete. Dáte pravým. Napíšete dvakrát lomitko, set 0. Teraz vám toto vypíše. Ak chcete nejaký blok, tak stačí iba to skoro isté napísať, len tam dáte iné idečko, set, napríklad 98. To vám všetko spraví. Ak chcete gulu, tak dáte hs here, diamond a dĺžka napríklad 10. Máte diamantovú gulu. Asi takto vyzerá zvonka. Keď to chcete dať preč, tak napíšete lomitko undo. Chcete to druhé, tak napíšete lomitko undo. A zase undo. Tak to je asi všetko zatiaľ. Dovidopo.